Ono na začiatku tam... Čo je? Nechcel dať ruku? Nechcel. Synovi som nechcel poradu. No to je hrozné. Tak asi máte niečo v rodine. Ja som to hovoril na začiatku, že tu na ľudia skrátka prichádzajú na rozličné veci v rámci rodiny. Ktoré doteraz nevedeli. No tak víš, kašle na teba, otec. Hej, aby si vedel. Čo mávajú politici a obyčajní ľudia zvyčajne nie? Pravdu. Muž so železnou maskou. To je najlepší film Leonarda DiCapria, lebo ho tam není vidieť celý film.